Rok sa točí dokola, vždy nový deň privolá. Minie leto, zima, mráz a ďalší rok máme zas. RTVS uvádza český animovaný seriál Chalúbka na vršku. Ako Aničku nevzali do školy. V septembri sem príde dážď, aj v októbri ho tu máš. Brr. Janko chodí od septembra do školy, ale nerád. Za to Anička by išla hneď. Rozhodla sa ísť s Jankom, aby tam vzali aj ju. Naši vám odkazujú, aby ste v nedeľu prišli na hody. Bude hus a koláče. Juhu! Hrnčiar Ondrej sa dnes chystá na jarmok. Hody bývajú len raz za rok a o Ondrejove hrnčeky a čbániky je vždy veľký záujem. Pre pána kráľa. Našiel si tam rybičku, Kupko? To nič, Kupko. Tak ja už radšej pôjdem. Ty do školy nemôžeš, Anička. Na to si ešte malá. Ale veď ja som už veľká. Hop, hej, cibuliári, cibuliári idú. Hop, hej, cibulienku vezú. Cibulienka hladká, Moja milá, sladká. hop, hej, cibuliári idú. Čo to tu máme za kukučku? Teba ešte v škole nechcú? Tak to by som to vedela zaspievať. La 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 la. No iste, niečo ti poradím. Ak tak veľmi túžiš po škole, tak sa na ňu zahraj a budeš pani učiteľka. Na tvojom mieste by som sa do toho i hneď pustil. Jednu žiačku už mám a viem aj o ďalších. No vidíš, a ja musím na jarmok, už tam čakajú na moje košičky. Zima bude mráz, kam sa vtáčik, kam schováš? Schovám sa do javora, to je moja komora. Dobrý deň, teta. Ja som teraz pani učiteľka a budem učiť vášho Kupka. Ideš ako na zavolanie, Anička. Potrebujem zdobiť džbány a s Kupkom sa to nedá. Kupko, to sa robí. Jaj. Ja ho v škole naučím, čo sa smie a čo nie. To mi chýbalo. Najprv ti ukážem, ako podkuješ koníčka, dobre? Kováč, kováč, kovaj riadne, podkovičky nech mám pevné. Dám ti za ne groš a ak sa ti máli, pridám starý kôš. A teraz si vyrobíme niečo z hliny. Rýchlo, rýchlo, v komore je myš. Pustíme tam kocúra, nech tú myšku vyňúra. Rýchlo, rýchlo, v komore je myš. Rýchlo, rýchlo, myš. Škola je zázračný domček. Vojde do ňoslík a vyjde múdrc. Martinko s Jankom chodia do školy už celý mesiac, ale zatiaľ z nich žiadni múdrci nie sú. Pozrime sa, Janko sa učí iné počty než my ostatní. My ale počítať vieme. 1 a 1 sú... 2, 2 a 2 sú... 4. 3 a 2, no, Janko? No predsa 4. Naozaj? 1 a 1 je 1, 2 a 2 sú 3, 3 a 2 sú 4. Ale, Janko, ty si to poplietol. 1 a 1 sú 2, 2 a 2 sú 4, 3 a 2 je 5. 5 prstov.
Kto to bol? Ty, Martin? Tu nie sme na paši. Choď do kúta. To som bol ja, pán učiteľ. Ja som mu túto pánku odkopol. Kto kľačí, nemusí písať. Je tu niekto? Pozrite sa, čo som vám priniesol z jarmoku. To je pre Kupka. A čo mamička poslúchala? Tie sú krásne. A máš niečo aj pre Aničku? Učila nášho Kupka. A čo ste nášho Kupka naučili, pani učiteľka? Keď on je ešte na učenie príliš malý. Tata, Malý, ale bystrý. Po ockovi. A to je pre pani učiteľku. A už je tu hodová nedeľa. Koláče sú napečené a hus je na pekáči. Tak ako bolo v škole, pani učiteľka? Učila som Kupka, ale ešte je príliš malý. Veď on vyrastie tak ako ty a potom budeš ozajstnou pani učiteľkou v ozajstnej škole. Hus je už upečená, tak poďte. Kto si chce zakopať? Tu máte, aby ste si neprihrávali topánky. Juhú, ozajstná lopta. Hej, prihraj! Prepáč, ocko. Dobrý deň, pán sused. To bol zásah. Trocha mimo, nemyslíte? Tak poďte vy, kopalisti. Ale nám je dobre spolu, keď môžeme hodovať. Máme meso za... Jedli, pili, hodovali, dobrú vôľu spolu mali. Na slovenskom znení spolupracovali Marek Suchitra, Miroslava Drínová, Dušan Sabo, Henrieta Jančišinová, Viktor Vrbiar, Marian Ujlaky, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2015.